Záber! Makaj, zdochlina. Vás ťa to nedvihlo. Ja mám osobného šoféra a Braňo ide robiť vodiča. Pridaj, nevieš jazdiť. Vidíte, aké faro mám. Šľapni na to. Río, chodíš. Tam ideš. Hej, poď na túto. Hej, ja chcem ísť. Čo? Hej! Ma zbraň, utekajte! Tam sa pozrite most. Za ňou sa pozrite most. Za ten sa ešte pozriete most. Tu sa pozriete most. Za ten sa pozriete most. Za ten ďalší sa ešte pozriete. Čo tam je? Most. Majú tu most. Aha, Budapešťský most. Ďalší most. Most. Čo tu je? Most! Majú tu most, tu majú most. Takže autobus sa zastavil, ja som rýchlo vybehol, aby som vám niečo ukázal, čo u nás nemáme. Most a ja som pri ňom, most! Aj Braňo tu je, most! Las Vegas, proste náš profesor chodí do Ameriky, aby videl Las Vegas. Nám stačí ísť do Budapešte, akože Las Vegas. Aj Peťa tam už chce byť. Las Vegas, Budapešti. Kedy ideme? Ideme. Večer ideme. Všetci pôjdu na hrad, my pôjdeme. Nedá mi to, aby som sa s vami nepodial. Trafili sme a už zdrhli. Takí príjemní Slováci, veľmi vzdelaní. Že šľapeme hore. Yes. To. Dá sa teraz tu si povedať, že dom je krásny. Chcem vám povedať pár hrejivých slov, kým ešte mám nejakú baterku. Ja som si zabudol zobrať nabíjačku, takže to je posledné, čo uvidíte. Ale je to pekné. To bolo mega teplo. Dobre, ešte raz pre istotu. Prosím? Ani raz? Vážne. Ja to nechytaj. Dole to ide ľahšie ako hore.